Pred vstupom do budovy Mestského úradu v Prievidzi je umiestnená nová elektronická úradná tabuľa. Nahradila pôvodnú kovovú tabuľu, v ktorej boli zverejnené dokumenty prievidzkej samosprávy v tlačenej podobe. Kde sú teda materiály ľahšie dostupné, sú v plnej verzii, keďže často bol problém pri rozsiahlých materiáloch, ako boli vyvesované. Elektronickú úradnú tabuľu obstarala radnica za 13 600 eur formou bezúročných splátok po dobu 5 rokov. Úradná tabuľa je plne dotyková, zároveň obsahuje aj ostatné užívateľské informácie, buď pre návštevníkov, alebo pre obyvateľov. Je prepojená s webom mesta a teda môžu obyvateľia nájsť plno zaujímavých informácií. Doterajšia kovová úradná tabuľa bude odstránená. Zverejňovanie úradných dokumentov na elektronickej tabuli zníži spotrebu papiera a ušetrí aj prácu úradníkom. Minimálne so skenovaním, tlačením materiálov, nemusia sa takto teda hromadiť. Samozrejme, šetríme tým aj prostriedkami a teda tlačením.